Čaute! A som tu zase. A tentokrát máme misiu Zaskok za sanitku. A ako som mu slúbil, mám to na sluchátkach. Sanitka SOS 112. Dostaň nemocného co nejdříve na místo předání. Každá vteřina tu má cenu zlata, ale nesmí se mu po cestě nic stát. Ako ste mohli počuť, nesmie sa mu po cestě nic stát. Je to lepšie hrať so zvukom zatiaľ, ale tá sanitka absolútne nevie zatočiť. Paráda, neviem ti narazať do seba, keď ja sa tady potrebujem dostať. Vedeli, že každá vtežina... Aha, čas je zase dole, na lavo. To sa nevšimol. Mám 2 minúty. Ale keď to je snadná obťažnosť, tak to nebude problém. Prepáčte, som v tých prvých troch alebo štyroch videách hovoril, keď vlastne hovorili oni, napríklad zapí písákov alebo niečo také. A ja som vlastne hovoril do toho, jak oni hovorili, takže prepáčte, ale keď som nemal tie slutoká, som nevedel ani, že hovoria. Ja si to už nepamätal. Ale nemusíte sa báť, keď náhodou budem niekedy túto hru hrať na strednú obťažnosť alebo tak, tak to budem vlastne všetko opakovať zase, takže to budete počuť. Mali by ste to ako počuť aj cez ten som hovoril ja, ale fakt keby ste náhodou nepočuli, tak nahrám to aj tak znova, takže sa nemusíte zase toľko báť. No, už to je skoro vyhrané, inak niektoré tieto kraje sú úplne v pohode, mohol by som natáčať aj viac možno, ale ja mám potom problém s tým uploadom, no. A keby som mal lepší internet, tak není problém, no. Uvidíme, jak to bude časom. Ja som sa už bol pýtať v 4G a povedali, že Fibernet tu bude tak možno za 4 roky, takže... Nemusím na tým ani rozmýšľať. Budem radšej natočiť kratšie videa a natočiť im viac. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Prešli sme už celú ľahkú obťažnosť. Áno, teraz sme detektív inspektor a vtedy sme boli detektív seržant. Dobre, ďakujem, že si pozreli toto video, čaute.